Ahoj, ahoj, vítam ťa v praktickom online kurze Dobrý spánek nad zlato. Som Betka Zavřelová, certifikovaná inštruktorka funkčného dýchania a spánková mentorka. Venujem sa tejto téme odborne od roku 2023 a v tomto kurze sa pokúsim predať ti čas svojich znalostí a skúseností praxe za posledné roky. Teší ma, že sa vydávaš na cestu za lepším spánkom, dýchaním a životom a že práve ja ťa budem môcť na tejto ceste sprevádzať. Bude to cesta plná nových informácií, nových pohľadov na zdravie, ale prináša ti aj možnosť sebareflexie a kritického pohľadu na vlastné doterajšie návyky, ktoré mnoho z nás potrebujeme. Po absolvovaní tohto kurzu získaš hlbšie znalosti o spánku a o tom, ako funguje tvoje telo, praktické cvičenia, ale aj jednoduché vychytávky k lepšiemu spánku, ale hlavne môžeš získať vlastnú pozitívnu skúsenosť z proaktívneho prístupu k svojmu životu. Na tejto stránke nájdeš hneď vedľa videa nájdeš Facebookovú skupinu, tak ťa poprosím, aby si sa do tejto podpornej Facebookovej skupiny pridala. Rozcestník k jednotlivým týždňom kurzu, rozdelených podľa aktuálneho týždňa. Upozorňujem, že vždycky bude aktívny len ten týždeň, ktorý bereme, respektíve tie, ktoré sme už prebrali. Potom tam sú videá k prípravnému týždňu, čo sa týka organizácie kurzu, jednak ako pracovať s materiálmi v členskej sekcii, potom ako využívať podporu vo Facebookovej skupine a je tam vlastne všetko, čo potrebuješ vedieť predtým, než ten samotný kurz začne. Pridala som ti tam aj videá, ktoré by ťa mali uviesť do tejto témy predtým, než začne ten samotný program. Jednak je to stručný prehľad spánkových problémov a prejavov spánkovej deprivácie a potom stručný prehľad prístupu k dýchaniu, vrátanie dýchovej školy Buteyko a Oxygen Advantage, s ktorými pracujem. Tak, a už od ďalšieho pondelka začína hlavný program kurzu. Teším sa na teba vo Facebookovej skupine a s radosťou budem sledovať tvoj pokrok v zlepšovaní spánku, dýchania a ďalších častí života. Držím ti palce.